Viete, čo sú, najhrozostrašnejšie názvy? Na odbornej literatúre. To sú niekedy také názvy, že ja spojku maximálne rozumiem. Teraz môj muž má na nočnej skrínke knižku, ktorá sa volá Multivalentné zásobníky a ventilácia s rekuperáciou. Čo tam nerozumiem? Ja vôbec neviem, o čo mu ide. Vôbec ako... Ale vy, ale neviete, o čo mu ide. To mám na ročné skrinke. Ale prísahám, že mne to znelo tak podozrivo. Hovorím, toto je kamufláž. Hovorím, toto neexistuje, že on tomu rozumie, že to je niečo v tom... Tak som ju fakt aj otvárala s tým, že tam... Tak nie, že už vole, babi tam uvidím, ale, čo, alebo, ale že to nemôže byť pravda, aby sa niečo takto volalo. A volá sa, a prvá veta tam bola, že relé CRU nemá na rozdiel od predchádzajúcich vývody usporiadané do obdlžníka, ale do kruhu a vyrába sa len v dvoj- alebo trojkontaktnej verzii. To mi odláha. To je už opravené vydanie. Lebo... No mňa by zaujalo tamto rekopulácia. No pravda, Rekopulte. Čo tejto chodí porozumieť? Poďme rýchlo. Názvy niekedy dokážu akože zmiasť, ale niekedy dokážu aj rozosmiať. Áno. Ja som sa minule, akože to už bolo dávno, ale v Nitre som objavil jednu lekáreň, doteraz sa na ňu teším, keď ju vidím, pretože lekáreň má názov Nádej. Nemá aj podtitul Umiera posledná. Nádej je pekné, tak sa volali kina predtým. Áno, mladosť. Úsvit. Obzor. Ja, kebyže má na nočnom... Ohraničný. Kebyže má na nočnom stolíku... Keby mal na nočnom stolíku knižku Som osamotený, tomu by si rozumela. Tak nerozumela, ale niečo by som urobila. Aby nebol, no. Myslela na chvíľu.